Nechaj loptu, on má Andreja, máme, kopeme a dáte na to. Daj Maťovi. Vrátaj, lepšia, nevadí hráčov. Bol k nebo vyhrať. Dobre, rok. Vyhráme. Musíme sa vrátiť. Maťo, ty dopredu. Poďte von. David, to ešte, ešte, David, to ešte. Akuračovi. Poď. Poď. Pále zabeď. Rekuj. Oni sú lepší, než my. Hej! Ty si to bude moc kopňa, meter od teba hráč, že ty ideš preverať. Čo by si chcel? Tretie miesto. A ty, ja, keď ti povedal, že ty budeš vzadu vo vráne, ja im môžem byť za tebou 3 metre hráč. A ty ideš dopredu. 5-1. Na druhom, na treťom mieste. Triko! Jaký to bol turnaj? Šandor zle chytal. Nemám sa.